veci tam ušla bud. Presne, púšale mučice. Tlak, tlak. Úpace Mekezia už nehrajú. Predali aparát. My už od jutra začíname. Kde? Miaľovci family. A co majú do žinky? Gajde si co? Slavy. A vy len do žinky znáte raz. Tak dajte, bo ľudia píšu tu. To co oni ešte furu čas? Nie, bro, skúšajú len. Načíraš po... Len skúšku majú, nič také. Po drutom písuješ nič také. Nie, Daj to dvihnúco na kopačky. už sa neučia, oni skúšku majú. To nebolo. Ale môžem odporúčať, aparát majú teraz. Na co odporúčaš? Na 6. decembra. Máme na čím A rád. kde hrajete spolu? Kladne. No to tu môže co... U Vinažici? No to páči. U Vinažici Ja tam šedzel u Vinažici. Ženu mal? Šedzel! A ja že ženu šimal, more. Daj mu disko, že by čul rytmus toto. No ale dajte tlak. Daj si demon, bo... Dajte mu to tlak. Čujte bľačanky. Už aj Imko tu je, hej. Na to žodby ti dáme, Braško. Hej, bro, to tak, ja skúšať od rána jednu pesničku, to musíš takový tam tlak. Aký umie bane do telefóna, skúšajme mi to tu. Od rána ju skúšali, od rána. Daj co opad, daj co do tranzita. Ty s tranzitom prišiel videl. Prišiel na braz. Bol chlapci, prišiel nabrať vašu finty, tam vyjebaný, Mardo karta. Slabé Aj tak finty. nerozumí slovenský. Slabé finty. Aj tak nerozumí slovenský. Jutri pneš v radne, si spravím na všetko. Není problém. Není problém. Mne stačí aj ten zvuk, kde brajč aj klavír. Dosť. Dobrý lavutár zahraj aj na bicykel. Nie? To máš pravdu, Braško. A ja neznám na mol. Kusi babo, harmoniju se mora. Lijep ti mora zemlje. Hej, od rána ju skúšali, bro, to tú pesničku. Hej. Polo sme im, že im podarila. Dobre, končíme, bo hambia si chlapci. Dobre, čau.